Dobrý deň, vítajte v 24. podcaste. Moje meno je Mária Elvediová a mojim dnešným vzácným hosťom je profesor, doktor Jozef Záhumenský. Poznáte ho ako pôrodníka z Ružinovskej eh, nemocnice prednostu tamojšieho. Vítajte, pán doktor. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. A Som rada, že vás po, dlhé čas, po dlhšom čase vidím. Aké ste mali posledné dva roky? Covidové roky. No, vidíte, to, tak nejak som sa nad tým ešte nezamýšľal, lebo tá pena dní, jak prináša neustále nejaké nové a nové veci, teraz v poslednej dobe aj rôzne hrôzostrašné veci, tak vlastne sme to ešte, ja som to ešte v sebe ani neuzavrel, ani nejakým spôsobom nerevidoval. No, neboli to jednoduché časy, uh, pretože tá pandemická situácia bola pre zdravotníkov veľkou výzvou m, nielen čo sa týka pracovných, ale aj spoločenských, sociálnych. Veľa vecí sme sa dozvedeli. Dozvedeli sme sa, že čo si o nás myslí určitá časť populácie, čo nás prekvapilo. Čo sa týka práce, my sme museli vybudovať vlastne jedno samostatné porodnícke pracovisko izolované, ktoré sme neustále museli mať 24 hodín saturované personálom, ktorý ale nemohol chodiť na to bežné pracovisko, takže bolo to pre nás pomerne zaťažujúce aj z tohto hľadiska. A koľko pôrodov ste urobili covidových? Uh, Okolo 35, myslím, ich bolo. Nie všetky boli covidové, niektoré boli aj tzv. karanténe. Mm -hmm. A to je zase ďalší problém, lebo covidová žena a karanténa sa nesmú stretnúť na jednom pracovisku, lebo čo keď tá karanténa nie je infikovaná, infikuje sa. Takže sme veľmi často v miestnom medicíne riešili rôzne logistické a personálne veci. A aj sa niekedy líšete. Pôrody, že keď má žena COVID a keď nemá COVID, že... Takto. Je... Uh, nie, v podstate nie. Uh, lišilo sa to na začiatku. Viete, na začiatku uh, sme mali pred tým ochorením a myslím, že všetci mali sme obrovskú bázeň, sme sa naozaj veľmi poctivo prezliekali do tých snehuliakových oblekov. Muselo to byť inak z pohľadu tej rodičky, to muselo byť akože hrozné, keď si predstavím, že ten porod je taká intimná záležitosť, kde vyžaduje aj ten ľudský kontakt toho personálu, oporu. A teraz tam došli treja snehuliáci, o ktorých nevedela, že ktorý odniesie dieťa, ktorý bude toto, ktorý bude toto. Potom sme sa postupne, jak sme sa aj zaočkovali a prestali sme mať taký velikánsky strach z toho ochorenia, tak sa to postupne uvoľňovalo. A čo sa týka priebehu porodov, dokiaľ tá mamina nemala priamo známky respiračnej infekcie, tak ten porod, ak boli asymptomatické, tiež mali len ľahký, ľahký priebeh, tak ten porod sa nelíšil. A aj, aj ste nejakom špeciálne sledovali potom tie ženy kvôli, neviem, zrazeninám? Mm, dostávali, áno, dostávali lieku, profilaxiu pred zrazeninami, mm -hmm. pretože to tam je známe, že to hrozí. Placenty sme posielali na špeciálne mikroskopické vyšetrenie, ne, dokonca sme urobili jednu štúdiu, kde sme placenty posielali aj na molekulárno-biologickú analýzu, kde sme chceli zistiť, či sa líši placenta ženy, ktorá prekonala COVID, neprekonala, alebo ktorá je očkovaná. Nezistili sme žiadny závažný mm -hmm. rozdiel. A e, inak, te, tá, inak te, ten vlastne celý ten management bol vlastne takmer rovnaký. Vy ste spomínali, že ako lekári ste to mali ťažké, že ste zistili u, u jednej skupiny ľudí, že vám až tak nefandí. Hm. Ako ste to osobne prežívali, keď ste videli tie protesty napríklad pred lekárskymi obydliami a, a podobne, ako ste to prežívali? Viete, my, ja to som už aj Parkad už spomínal, ale trošku e, my, čo pracujeme v reprodukčnej medicíne, Uh, sem-tam sme cieľom útokov rôznych skupín, takže pre nás to nebolo až taká novinka, lebo to je vždycky ideologicky. Keď niekto ideologicky antivaxer, tak bude hľadať všetky dôvody, prečo sú vakcíny zlé. Keď niekto ideologicky nastavený proti antikoncepcii, tak bude hľadať, môžeme mu dávať dôkazy, že antikoncepcia za určitých okolností zachraňuje životy. Ten to proste bude vždy. Takže my sme na to boli zvyknutí, ale tá miera agresie, ja som rozumel, že tá spoločnosť už je frustrovaná, unavená. Mm, boli tie opatrenia, boli aj tá komunikácia niekedy zo strany našich predstaviteľov bola naozaj tristná, žalostná. Tie opatrenia, ktoré sa prijímali, tie všelijaké mobilizácie a druhé SNP a tak, to tiež bolo ubíjajúce hrozne bez nejakého efektu. Videli sme, ak tie peniaze sa lejú do niečoho, čo by sa dalo využiť lepšie. A to potom samozrejme, na jednej strane sme rozumeli, že tí ľudia si hľadajú nejaký zástupný problém, čo mohli byť tí zdravotníci a odborníci, ale aj tak to zamrzí, to je jasné. A mali ste aj niekoho v rodine? Takého, že čo má rád ho axi a museli ste ho presviečať, aby sa očkoval? A, a viete, že komu... Nie? No, Ako, a že mojej, mojej, najbližšej rodine, akože, ja som si samozrejme aj trošku očistil moje sociálne kontakty od takýchto ľudí, ale práve naopak, práve naopak, celé moje príbuzenstvo veľmi kvitovalo keď sa dostalo nárad a bolo zaočkované takže práve naopak my my sme v tomto zmysle fandíme vede z covidu sme sa prehupli rovno do krízy ukrajinskej, ako to teraz vyzerá u vás v pôrodnici. Viem, že vy máte veľa pôrodov Ukrajin Ukrajiniek, ktoré sem prišli. Ako vlastne má taká žena ukrajinská postupovať, aby si našla pôrodníka u vás? O, takto ona si nemusí hľadať pôrodníka. Toto, je, toto by som rád možno aj povedal do Eteru, že to je taký slovenský nejaký zvyk, že žena si hľadá pôrodníka. A dosť často sa mi aj stane, že mi zavolá, že už mi povedal môj lekár, že čo je rajonný ginekolog bežný, že mám si nájsť porodníka, ona si nemusí nájsť porodníka. K nám žena príde, my si ju hneď zaradíme do podľa toho rizikovosti, či je low risk, či je zdravá, bezproblémová, tak chodí do bežnej poradne. Ak je high risk, že nájdeme tam nejaký problém, tak chodí do rizikovej, máme ju 5 krát za týždeň, to znamená, každý deň nám funguje určitý stupeň rizikovej, ktorá sa už aj trošku nejakým spôsobom špecializuje. Podľa toho si ju chytíme a ona nemusí mať konkrétneho porodníka. Takisto postupujú aj tie odiden- odídenkyne, oni vlastne by v podstate v správnosti mali tú bežnú pôrodnickú starostlivosť absolvovať niekde na rajóne, ale viete, oni majú, niekedy má problém nájsť si toho rajónneho ginekologa, je bežná žena, takže keď k nám príde, ak sa jej ujmeme, chodí k nám do poradne a znova to roz, rozdelíme, či je riziková, neriziková. Ak je riziková, chodí do rizikovej, ak nie, tak chodí do bežnej poradne a normálne porodí. Aj máte nejakú predstavu, ako to funguje na Ukrajine? Aká je Viete, tam, aký je tam štandard? Ten to je zaujímavá, zaujímavá vec, ktorá ma veľmi prekvapila. Taký sa mi to zdalo, ako keby taký, my to volme, že hiatus, ako keby taký, že buď prišli ženy s úplne dokonalou starostlivosťou, to boli väčšinou také asi zrejme zámožnejšie, ktoré mm -hmm. išli na priamu platbu, ale dokonca sa ma sama, nie, že sama to dotklo, ale rozumel som, bola to odidenkina z Kieva, ktorá ešte všetky moje vyšetrenia potom ma žiadala, aby som ich do, preložil do angličtiny, aby to mohla konzultovať so svojím ginekologom v Kieve poriadku. Uh, Vyhovil ste a Ja som nemal problém, ja sa nehamím za svoje nálezy, takže ja dokonca som bol rád, že kolega mm, dokonca aj pochválil. <laughs> a ona mala naozaj dokonalú starostlivosť, mala urobené také screeningové vyšetrenia, ktoré sa u nás nerobia, mm. na preeklampsiu a všetko možné, vypočítané presné riziko. Takže tam bola radosť si to celé pozrieť a mala to vedené celé v angličtine, takže to bolo fajn. No a potom sú tie bežné ženičky, tak tam je to také plus-minus podobne ako u nás. Aj u nás máte ginekologa, ktorý má tehotenskú knižku vzorovú, kde nájdete úplne všetko, čo treba. No a potom máte človeka, ktorý si ani nevie zač zapnúť ultrazvuk, ktorý tam má naškrabaných v tej knižke pár vecí a my potom zháňame tie dáta všelijako, ako aby sme sa dozvedeli o tej žene viac. Takže také úplne bežné ako u nás. A slovenky chodia s tými pôrodnými plánmi, už majú teda vysnívaný porad. Ono sa to dostalo trošku tak na úroveň svadieb, že... Svadbu si nejako vysnívate, ale aj ten pôrod už si ženy vedia vysnívať. A, Chodia aj Ukrajinky a s takýmito že, pôrodnými plánmi. že toto poč... Prvýkrát toto prirovnanie. Vidíte plán svadby. <laughs> <laughs> tak v môjom živote je veľa vecí živelných, šili ako no ale Ale uh, viete čo, tie pôrodné plány, my to máme nastavené jednoducho. Uh, väčšina tých pôrodných plánov sa pomerne často opakujú tým, tam tie, tie želania alebo také tie predstavy tých žien. Takže my sme to urobili, takže my sme napísali ako keby u nás kvázi náš pôrodný plán a keď príde k nám žena do poradne prvýkrát, to je, vydáme to taký štvorstránkový dokument, kde píšeme, že samozrejme necháme dotepať pupočník bonding, sa snažíme podporovať, keď sa dá všetko to, čo býva obvykle v tých plánoch. A, e, tá žena, a potom na druhý deň príde, alebo o týždeň príde a spýtam sa jej, či si to prečítala, či s tým súhlasí, či má nejaké k tomu ešte prípomienky, väčšinou nejaké drobnosti, sa opýta toto, toto, neprajem si výuku. Dobre, nemusí byť výuka pri vašom porodnici. Neprajem si toto jasné, alebo keď potom povie niektoré veci, ktoré sa mi veľ horšie akceptujú. Neprajem si podanie liekov po porode placenty a vysvetlím, že to zníži krvnú stratu, že to má význam predojčenie. A potom sa väčšinou dohodneme. Niekedy môj také milé, povedala mi rodička, že mala v pláne, že chce podviazať pupočných odvábnou stúžkou. Oh. A ja som sa opýtal, že prečo, že aký to má význam, že hodvábnou stúžku, však ako však niekde priadku Morušovu. A ona povedala, že neviem, že to bolo tam napísané. A vtedy mi to tak dovolil, tak že viete, ale že to má byť vaše prianie, ne, že to je na internete, nájdete hodvábna stúžka, že však keby ste mi, vy mala osobný dôvod, že máte rada hodváb, alebo čo tak dobre, ale že ste si to niekde opísali, to potom už nie je vaše prianie, to ste niekde len skopírovala. Takže niekedy aj tá priama komunikácia je výrazne lepšia ako nejaký napísaný pôvodný a plán. A Ukrajinky s čím chodia? Nechodia s plánom. Viete čo, e, chodia občas s tlmočníkmi samozrejme a máme aj takú a s ňou je veľmi Fajn, bola s jednou pani chodila, ona je aj asi profesionálna dula Nemčina, ale ona hovorí pekne slovensky, ale tlmočí do ruštiny a robí aj zároveň tlmočničku, aj zároveň dulu, s to je vynikajúci kontakt a nám aj pomôže, lebo tam to bola... Pani trošku komplikovaná, pretože mala veľmi zvláštnu jazvu po prvom cisárskom reze nábruchu, takú inú. Uh -huh. Tak sme sa báli, že či aj na maternici nebude iná jazva, tak sa to zháňalo, overovalo a ono nám tom dosť pomohla. Aj zamestnávate Ukrajinky? Momentálne sa snažíme. Nie je to také jednoduché. Ten štát, viem, že sa snaží vytvoriť podmienky, ale tie podmienky sú momentálne stále nie úplne, úplne v poriadku. Čo je najväčší problém? to uznávanie vzdelania aj všetko ohľadne tohto, ja chápem, že to, že to nie je jednoduché, ale na našom trhu práce je tak obrovská diera, že ja by som tú mieru zasypával čímkoľvek. Ja viem, že, že to, ale podľa mňa čo najskôr treba prijať, aby mohli pod dohľadom aspoň pracovať, lebo my prahneme po pôrodných asistentov. Vy ako prednosta, máte koľko takých ľudí, koľko by ste vedeli prijať, aby ste boli úplne spokojní? Celkovo by som 15 sestier zajtra prijal. Určite aj po, do ambulancie, aj všade, minimálne 15. A na nechcú? Čubrínku. Slovenky nechcú? Nie, nie sú na trhu práce. Proste nie sú. Viete, čo poviem vám, takýto príklad, že prišla Ukrajinka, nebola odidenkiná, ona, ona je vyštudovaná na Ukrajine porodná asistentka, ale už tu nejaký čas žije ešte pred konfliktom a robí upratovačku vo Volkswagene. Upratovačku vo Volkswagene a keď povedala, aký tam má plat, tak taký nebude mať ani ako sestra u nás. To znamená, či sa jej to oplatí vôbec, sa v tom poviem, keď, keď za upratovanie vo Fosfagene má lepší plat. A čo povedala? Že ona chcela, to by alebo ona to chce robiť a ja mm -hmm. dúfam, že ju ale zatiaľ keby sme jej ponúkli takto, keby sme jej ponúkli len len tú sanitárskú prácu, čo zatiaľ môžeme jej ponúknuť, tak má o polovicu nižší plat než uplatovačka vo Fosfagene. To, to znamená, to ona nevyžije z toho platu. Uh, vy ste za, za tie dva roky stihli ešte aj profesúru. Ďakujem. A, ako sa cítite s novým titulom? Uh, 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 <laughs> tak Skromne, hej. Uh, áno, pokúsim sa zahrať skromnosť. Je to také, viete, tá profe... uh, rozdiel medzi docentúrou a profesúrou je, že docentúra je pomerne silný, veľký boj. Tam človek musí uh, aj napísať nejakú prácu, obhajiť ju, prednáš teda prednášku, všetko. Robil som to v Prahe, to znamená, bolo to aj také pomerne náročné, tá Karlová univerzita má veľmi náročné podmienky, nebolo to jednoduché, aj spoločensky a tak. To bolo také, také, naozaj aj stresujúce pomerne, lebo tam som potom musel ešte pred rektorom to obajať. Také, bolo to pomerne aj komplikované. No a tam, keď sa to podarilo, tak to som naozaj mal ten pocit, že dobre. Ale už tá profesúra, tá už sa dáva aj trošku viac za zásluhy, tam už ani nič nepíšete, tam už len odovzdáte, čo ste všetko vytvoril počas svojho života a ist nejaká komisia sa zíde a povie, že áno, tento človek si to zaslúži, alebo ten človek ešte musí niečo dorobiť. Takže je to už také skôr také pohodové a také spoločenské. Ste hovorili, že nič nepíšete. Ale, ale ešte jednu vec musím povedať. Uh, obrovský zážitok je s pani prezidentkou. Akože dostať od nej ten titul. To je zase áno, promocia uh, docenská bola fajn. Bolo to v, v Karolíniu, akože v Karlovej univerzite, všetko v poriadku. Rodiče si spravili výlet do Prahy a bolo to v pohode oslavou, so ale zase stáť v tom prezidentskom paláci. A bolo to uprostred pandémie, tak sme si povedali len dve slová s pani prezidentkou, ale to je zážitok, ktorý sa nezabudne. Čiže teraz asi tiež veľmi e, zvláštne beriete to, čo sa stalo v Nitre. Určite ste to videli. To viete, čo niekedy si človek tak povie, že či to je radšej pod moju rozlišovacú schopnosť, ale, ale, ale hnevam sa. Áno, hnevam sa. Hnevám sa, viete prečo, lebo však nie som politik, ja to, neviem, ale ja to vidím za to zdravotníctvo, alebo z toho môjho rezortu, aj vlastne školstvo, však ja som učiteľ, kantor, to vidím, že to, to, je tu tak rozbitá tá občianská spoločnosť a keď pani prezidentka, ktorá vyšla vlastne z tých občianských iniciatív a zo všetkého a konečne tu máme takúto civilnú, skromnú, krásnu prezidentku, že niekto jej toto povie taká žumpa, ako sú títo ľudia. No to je. Ja keď si predstavím toho nešťastného alkoholika, bývalého preme. Ale, ne, dobre, poďme ďalej. Je to, lebo to až, až, až mi je smutno a ja rozumiem, pohnutkám, že, že keď človeku hrozí väzenie za to, čo sa dialo, tak sa už obráti aj na tú úpnú lúzu. Však to bolo aj v revolúcii. Vždycky potom už sa obracali aj v Paríži všade už na tú úpnu chátru a popravovali tých, tých, čo sa tak... Ja mu rozumiem, že sa snaží týmto spôsobom zachrániť, ale je to proste ubíjajúce. Nemali ste niekedy chuť sa vrátiť do Česka? Viete, že dlho som nie, dlho, dlho nie, ale vždy, keď sa stretneme s českými kolegami na konferencii alebo aj tak moci kde, tak žiaľ, poviem to úplne, utekajú nám. Proste utekajú nám. Keď som sem prišiel, ten rozdiel bol približne 15 rokov medzi slovenskou a českou medicínou. Úplne vážne, alebo porodníctvom. A zase sa to prehlbuje. Zase sa to prehlbuje. Keď si predstavím, že v Olomovci je to univerzitná nemocnica, ale že si kúpili, mám pocit, že 10 najmodernejších ultrazvukových prístrojov z Iropu bez problémov a fungujú. A teraz vlastne mi posielajú tí mladí doktorandi z Olomovca, robím oponentúru na ich dizertačné práce. Veci z ultrazvuku, ktorý my taký ultrazvuk nemáme, Nikde na Slovensku. Ani, no na Slovensku ho majú súkromní ginekologovia. Ty si ho vedia kúpiť, vylizovať a tak, teda odlizovať. Ale my taký ultrazvuk nemáme. Tak si hovorím, že doprčiť, toto je... Tu... Nech bol že akýkoľvek, ale až tak sa tam nekradlo. No. <laughs> Druhá vec je, že ste aj napísali... Toto je vlastne vaše dieťa. Vy ste hovorili, že pri aj. profesore nemusíte nič písať, ale... Ja to takto trošku naštelujem. Toto je taká knižočka, že 1246 strán, to som to pozrela. Koľko ste hovorili? 85 Autorov, spoluautorov. O pôrodníctve, hej. Ja by som vedela napísať o pôrodníctve jednu stranu, aj z toho by Ale bolo tri štvrte o mojom pôrode. Ano. Bolo by to ano. Za, Zažili ste niečo kurióznejšie od Myslím, že nie. Myslím si, že nie. No, ja, iba tak ako. Veľmi uh, long story short, sa nám podarilo dvom odporcom domácich pôrodov ano. porodiť u, u, mňa doma na gauči, čiže to bolo celkom kuriózne. Ano. Doteraz sa ma pýtate, vždy keď ano. sa stretneme, že či mám ešte biely gaučko ženy. Áno, to bolo ano. šťastie, že nesal. Ano. Je to tak, lebo to by môj muž asi nedal. No. Ale tento kožený sa výborne umýval. Takže, Takže to sme odbočili. Ale táto knižka... Ja uh, som čítala, že nič také podobné vlastne nemáme za posledných... Koľko rokov? No, posledná, posledná uh, por, kniha... Pôvodná kniha o porodnictve vyšla v 89. Potom ešte vyšiel jeden preklad nemeckej knihy Marcius. Ale pôvodná učebnica porodníctva vlastne od, od, od revolúcie nebola napísaná. Boli nejaké skriptá, a také nejaké, že väčšinou, pretože keď chcete urobiť komplexnú učebnicu, musí tam dať potom všetky témy, tak väčšinou sa to robilo ako vybrané kapitoly alebo hmm. tak, aby sa tam nemuselo tak sme sa vlastne nejako, som sa rozhodol, že sa do toho pustíme. E, viem, že v Košiciach bola táto snaha, tak potom som aj skontaktoval pána docenta do sedlu a on mi aj poslal niektoré tie kapitoly, tie sme potom upgradili a trošku upravili a dali sme to do tej učebnice. No a e, ja som mal alebo cieľom bolo, lebo viete, s tehotnou ženou sa dostane do kontaktu vlastne každý lekár. Takže a veľmi často sa stáva, že, alebo môže sa stať, že je to trošku špecifický prístup, oni tam sú niektoré parametre iné, čo sa týka laboratórnych vyšetrení, dávkovania liekov a tak. Takže snažil som sa urobiť, hoci je to ako porodníctvo, ale je to aj vlastne kompletný sprievodca tehotnou ženou u lekára. To znamená. Čiže pre každú špecializáciu? Malo by tam byť, áno. Mm. Písali mi tam odborníci z iných, z iných uh, odborov, špičkoví a veľmi veľa vecí som sa naučila ja. Takže som to veľmi rád čítal, niektoré tie kapitoly mám skoro na spamäť. A toto, keď sa naučí taký uh, čerstvý L lekár, ktorý ešte je neatestovaný a teda chce byť pôrodníkom, tomu stačí vedieť. Tak to ešte k tomu ginekológiu samozrejme. Áno. <laughs> <laughs> uh, malo by tam byť, byť viac menej všetko. Je tam... Uh, Dosť podrobne aj, aj samotnej práci porodníci sa snažíme venovať, lebo to som... Chcel by som vlastne, keby uh, sa ujednotili postupy. To je, to je, myslím, že obrovský rozdiel medzi Slovenskom a Českom, je, že v Čechách naozaj fungujú doporučené postupy alebo odporučené postupy, ktoré vydáva ich odborná spoločnosť, sama si ich schvaluje modifikuje každé dva roky, ich obmienia. Z one. A naozaj to tam tak funguje. Tak znamená, že tá rodička má istotu, že keď dojde uh, neviem, do Karlových varov, tak dostane tú istú starostlivosť, ako keď dojde do Liberca, do Prahy alebo do Brna. U nás to tak nie je. U nás, keď dojde v pondelok, môže sať inú starostlivosť ako v útorok. Na jed v jednej nemocnici. Lebo jeden doktor dá také antibiotika, druhý dá také antibiotika, uh, ďalší nedá antibiotika, ďalší vymení, to sa stane, že... že spôsob, mi to napríklad vaginálne podávaný progesterón do pošví, ktorý sa strebáva priamo do krčku, môže u ženy, ktorá má kráči krčok, znižiť riziko predčasného porodu. A sa stane, že lekár ho perorálne, ako prehltať. A rozumiete, čo je úplne zbytočné, lebo tá placenta produkuje také kvanta progesterónu, že do čo tá žena zhltne nemá význam, ale práve to vaginálne podanie. Takže s to sa stretneme, že, že, že proste niekde to čítal nejaký progesterón, tak tu máte jedzte mm -hmm. progesterón. Vy ste súdny znalec, keď robíte znalectvo, tak aj niekedy krútite hlavou, že čo sa to deje na Slovensku. Ja <laughs> sa musím povedať pre tých, čo nevidia. Viete, uh... To je ťažko. Nechcem samozrejme ako keby do nejakého vlastného hniezda, ale je čo zlepšovať. zlepšovať. A kedy to bude lepšie? Lebo akože hovorí sa o tom už pomerne dlho. Tá osveta prebehla minimálne. Matky si robia medzi sebou veľkú osvetu. Majú tie predstavy asi iné, ako, ako vy máte na lekárov že Pre tie ženy je asi dôležitejšie to prostredie a všetko samozrejme. toto a pre vás je to medicínske dôležitejšie. Ale nie. Či... V porodníctve sa to nedá jedno od druhého oddeliť, lebo tam samozrejme samotný priebeh porodu, samotný ten akt je závislý aj od toho prostredia, od toho chovania personálu, od toho všetko, pretože porod by mal prebiehať čo najkľudnejšom stave, to znamená pod tónusom parasympatiku, teda aby sa vylučoval správne oxytocín v mozgu, aby e, sa ne, nevylúčoval adrenalín na dobličkách, ktorý brzdí poro, to všetko má. To, to, to spolu súvisí jedno s druhým. Proste vy môžete ísť podľa fantastických guidelineov amerických, alebo anglických, alebo slovenských, českých, ale ak e, je tam bordel, prepačím, na tej porodnici, ak tam každú chvíľu príde iná porodná asistentka, ktorá sa tej pacientke nepredstaví, bez toho, že by jej niečo povedala, do toho príde nevrlý lekár, do toho, ktorý ani nevedia, či to je lekár, alebo, alebo študent, alebo maliar, alebo kuchár, alebo kto, ktorý sa nepredstaví. No tak vy môžete ísť podľa tých gajlenov a tá žena vám neporodí. Pretože bude v strese a ten stres je veľký nepriateľ porodu. Takže v tom porodníctve toto je jedno s druhým, to návezuje na seba a to potom sa aj odráža na percente císarských rezov. Proste niekto vie tie porody viesť fajn a má akceptovateľné percento operácií a niekto... To nevie, to jak máte zubár proste. Niektorý zubár má toľko extrakcií a niektorý zubár tie zuby zachrání. A vie sa o ne postarať. To len závisí, či to vedia. Ja posledné čísla, ktoré som našla, boli z OSID, že na Slovensku sa z tisíc detí zhruba 300 narodí císarským rezom. Áno. Je to veľa? Uh, pozrite. Uh, platí, alebo platí ten záver tých štúdí posledných. VAO dlho tlačila tých 15%. Uh, ale predsa len trošku sa nám zmenila populácia, narastol vek, niektoré komorby, ochorenia, ktoré nie sú umelé oplodnenie, otehotňujú ženy, ktoré by normálne neotehotnili a tak. Takže momentálne tá posledná štúdia, myslím, to bolo do roku, teraz neviem presne, 2015 alebo 2016, tvrdí, že, a to, to, to je observačne, sa zistí, že ak daná krajina alebo dané pracovný region má viac cisárských rezov ako je 19-20%, tak už to nevedie k ničomu lepšiemu. To znamená, že všetky tie parametre, to znamená uh, abgarovej skóre detí, mm -hmm. uh, dajme tomu počet umrtí detí, všetko, už je rovnaké. To znamená, keď máte 60% sekcií, tak máte to rovnaké, keď máte tých 19% sekcií. Takže všetky tie sekcie, čo sú nad tým, už nemajú medicínske odôvodnenie. To znamená, už sú nad plán a ukazujú, že niečo v tej pôrodnici nefunguje, ako by malo. A u nás ešte chodia aj ženy, ktoré same chcú? Císarský rez? Málo kedy, málo kedy. Toto, toto je... Ale to bude asi kvôli tomu, že vy ste známi skôr nepridú, tým, že je to možné. Viete čo? ste za prirodzený. Áno, snažíme sa, viete, existuje uh, rez na priane, na celom svete je velikánska polemika. Ja sám som k tomu veľmi, sa snažím si získať na, data. Pre mňa, Plánovaný císarský rez predstavuje pre toho novorodenca taký šok celoživotný, že naozaj by sa to malo robiť len na základe jasnej indikácie, kedy to má výhodu pre toho novorodenca, alebo aj pre tú matku, samozrejme, ak tam je nejaký problém. Takže robiť to len na základe toho, že tá žena si to sama praje. Ja je to také komplikované, lebo tá žena povie, že spravte mi cesarský rez, lebo ja sa bojím, že raz v živote budem mať potom problémy s, únikom unikom moču a s takýmito problémami. No, dobre, tak to potom môže ale prísť niekto a povedať mi, urobte mi, vyvedte mi tu na žalúdok, aby sa mi nepokazili zuby. Napríklad. To znamená, že keď niekto do budúcnosti. Ale rozumiem inej situácii, že niektoré ženy môžu mať neprekonateľný strach z pôrodu, tzv. tokofóbiu, ale tam má svoje kritéria. To tiež je také, že bojím sa toho pôrodu, ale tam to má, musí to mať aj nejaké fyzické prejavy, nespavosť a tak ďalej. A my máme od toho vytrenované psychologičky, ktoré nám proste ju, tú ženu preveria, keď ona mi naozaj tá psychologička povie, že to je ženy, je to až takto ťažké, tak potom sa vieme baviť aj od tej sekcii, ale väčšinou sa, sa aspoň chceme dohodnúť, že počkajte na spontánny nástup toho pôrodu. Nech to dieťa aspoň si vyberie ten čas. Preto dieťa je ten plán, viete, to dieťa si pláve tam v tej 38 stupňovej vode alebo 37 stupňovej vode a my ho zrazu ako nádor vyberieme z toho tela a pre je to obrovský šok. Nečakaný. On nevie, že sa má narodiť. A teraz rýchle musí začať dýchať, musí začať termoreguláciu, trávenie, imunitu. To všetko za neho zabezpečovala tá matka. On zrazu bez toho... A ten porodný dej, ten priebeh toho porodu je vlastne Periodicky tie kontrakcie u toho plodu sa vylučujú hormóny počas kontrakcií, ktoré mu menia, trošku zapínajú a vypínajú gény. A oni ho vlastne prispôsobia, dajú mu vedieť, počúvaj, zlatko, ty už sa rodiš. Ideš von, takže priprav sa na toto, na toto, na toto a to dieťa sa rodí pripravené. Ale to, ktoré vyberieme z tej maternice, sa rodí relatívne nezrelé a to potom vedie k celoživotným komplikáciám. Čiže dieťa, ktoré sa narodí akútnou sekciou, tak to by mohlo byť keď celkom už okay? porodom, Keď už prejde tým porodným dejom, hovorí sa, že keď už je ten nález 5 a 6 cm, že už ten porod tak nejaký čas trval, že už tá dlhodobá, dlhodobý výskyt tých komplikácií je približne rovnaký, ako keby sa porodil prirodzene. Vy máte, aké, aké skúsenosti s takými tými pomôckami, teda tým najnovšími, ženy používajú balóniky, aby sa pri pôrode, nenatrhli Poviem, uh, je... a podobne. Viete čo? E, takto. Tak, hypnopôrod je niečo, niečo, iné. Nemám s hypnopôrodom skúsenosť. Najprv začnem sa tomu venovať, tomu balóniku, a, aby nás neupodozrevali z reklamy, ale uh, nie, nie, je podľa mňa, nie je podľa mňa, uh, Cieľom toho balóniku, alebo respektíve ľudia si myslí, že to je, že keď si bude nafukovať nad panovým dnom určitý balón, že sa vlastne ako keby sprúžnili tie svaly panového dna. Mm -hmm. to, nie, to, to nie je pravda. Ale a my teraz práve na tom robíme štúdiu a som veľmi zvedavý, čo nám vyjde. Určité percento žien, keď zatlačí brucho ako tento, sa volá, že Valsalvo Manéver sa nadýchne, potlačí ako keby na stolicu, dajme tomu, alebo na pôrod, tak reflexívne stiahne aj svaly pánvového dna. Mm -hmm. Čo je opakom toho, čo Opakom chcete? toho, čo potrebujeme. My potrebujeme zatní brúcho, teraz uh -huh. zatnite brucho a povolte zadok. A to nie je také úplne jednoduché. Uh -huh. A práve mám pocit, že ten tréning s týmto anibálom, alebo s týmto balónikom, nepovedal som názov, s týmto balónikom, tej žene vlastne ako keby skoordinuje to jej tlakové úsilie a tú relaxáciu pánového dna. A dokonca a tam naozaj je tá koaktivácia, že, že, že tam je zároveň, že to podvedome ona zaťahuje, že by sa týmto mohla natrénovať. Zatiaľ sú to len, nemáme o tom data, robíme práve tú štúdiu, som veľmi zvedavý, čo nám vyjde. Ja som to skúšala, ale ja neviem, čo sa dialo vnútri, tak toto poviem, že neviem, čo som natrénovala vlastne, mm -hmm. ale mala som pocit, že to fungovalo. A viete čo, ešte čo si ja myslím trošku, čo je, čo je aj v tej knihe, to tam dosť dôrazňujem, ja mám pocit, že na Slovensku aj oproti Čechám strašne skoro začíname tie ženy kaučovať k tomu, aby začali tlačiť. A to... Mm -hmm. Jednak ona, dáme ju na chrba, že zašla bránka, ideme rodiť, dáme ju na chrba, tým pádom dolná žila, tlačí maternica na dolnú žilu a teraz ona začne tlačiť, tlačí, to, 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 musí za chvíľku dôjsť k spomaleniu oziev a už sa začne panika a rýchle a buď sa to ťahá, alebo sa tlačí, alebo čokoľvek, tlačí sa na brucho. Ja si osobne myslím, že tá druhá doba porodná by mala byť úplne voľná. Tá žena by aj pri zašlej bránke sa mala skôr prechádzať, sedieť na lopte alebo polohovať sa na boku a začať aktívne tlačiť, až keď ona má nutkanie na tlačenie. A veľmi veľa komplikáciám sa tým vyhneme. A aj, Prečo aj, sa to teda nerobí? Prečo máme taký, úzu, taký že... Čo? Ja si to pamätám, že v 95. keď som nastupoval do biskupic, musela byť druhá doba pôrodná 10 minút. Ako náhle už sme napísali 15 minút, už sa tak nejako zdôvodňovalo, zle alebo niečo už sa tam vymýšľalo. Dokonca to robilo, že pani porodila a odratelo sa 10 minút len aby bolo všetko. Statistika Áno, a to je to je isté, ako strata krvná sa vždy písala do 250 ml, aby sa nemuselo zdôvodňovať. No a to tak nejak zrejme pretrváva, dokonca sa mi stalo, lebo vo všetkých učebnicách máte napísané druhá doba porodná, prvorodička 2 hodiny, ak má epidural, hodiny, ak má epidural 3 hodiny, a druhorodička hodinu, ak má epidural 2 hodiny. A na testácii sa opýtam doktorka, no mi povie 15-20 minút. Ešte stále to tak nejak v tých ľuďoch pretrváva tak potom sa nemusíme diviť, že je toľko císarských rezov, lebo keď za 10 minút to nevytlačia z nej, tak sa beží na, na sekciu zbytok. A ešte sa aj tlačí na brucho, takéto praktiky ešte no. sú, a klieštia a podobné veci. No to tak, <laughs> poďme to. <laughs> no, samozrejme. Tlačenie na brucho, to je taká vďačná téma, o ktorej samozrejme je. No... Uh, podľa veľkej multicentrickej kochrénovej analýzy to tlačenie na brucho neprinieslo žiadne výhody pre tú matku a pre toho novorodenca, ale ani nevýhody. Bol taký neutrálny záver. Nie je dôkaz o tom, že to je prospešné alebo je to neprospešné. Ja si viem predstaviť na záver prvej doby pôrodnej, keď sa budú počúvať ozvy, dojde k bradykardii, plodu, znamená, dieťa sa už nemá dobre, už vidím tú hlavičku vonku takmer. A teraz budem rozmýšľať, či to budem ťahať vákuum extraktorom alebo kliešťami, alebo sestra zatlačiť dlaňou na tú, alebo aspoň položiť tú dlaň, aby tá žena vedela, kde má tlačiť. Tak viem si predstaviť, že to zatlačenie na ten fundus, na ten vrchol maternice dlaňou takto nemusí, nemusí byť zlé. Nem, nemôže, nem, len viete, keď my to úplne zakážeme, tak sa to nikdy nesmie potom urobiť a, a keď to zase povieme, že je to fajn, tak to budú robiť ako. Proste je to strašne komplikovaná téma. Japonci napríklad to majú aj v postupoch, že sa to dá robiť. Nemci to majú spomenuté v doporučenom postupe, že čo najmenej, že áno, takáto vec existuje, ale nedoporučuje sa a v Amerike to myslím úplne zakázané. Ale hovorila mi jedna pacientka, ktorá rodila v Izraeli, že je tlačila tá porodná senka kolenom na brucho. Takže je to také, že není to, že keď niekto zatlačí na brucho, že automaticky je to nejaký uh, lekár, čo nevie porodníctvo, alebo to, ale musí to mať tú kultúru, musia to urobiť vtedy, keď je to naozaj v poriadku. Mne sa stalo ešte v Prahe a na to spomínam tiež. Rodili sme, alebo asistoval som pri porode a ten otecko toho deťatka bol slovenský ginekolo, ktorý žil v Prahe. A jeho manželka začala tlačiť a on automaticky začal tlačiť na brucho. A teraz pre mňa to bolo také hrozne, ja som mu hovoril, že však nemusíte a on tak jej pomáhal, tak sa cítil, jak jej fantasticky pomáha. Teraz prišiel kolega teraz sa už zbadal, že otec tlačí na brucho. Ja som myslel, viete, on je gynekolog a tak, no, také milé. Ako porodila, pekne, ale že on už považoval za potrebné. ako jej pomôcť. Áno, jej pomôcť, tak sa takto tak, tak zatlačil. No. Ešte mám takú uh, jednu tému. U nás v parlamente je takým zvykom, že každého pol roka si vymyslí a niek časť poslancov, že by bolo treba niečo robiť s tými našimi potratmi a interrupciami. A toto vnímate ako? Pretože uh, opäť ide schôdza, teda ano, bude pokračovať, keď skončí no. táto, ktorá prebieha a opäť je tam návrh takýto. Ja už som sa k tomu vyjadril x krát, zopakujem. Potraty umelé, potraty sú e, podľa mňa negatívny jav. Ale nevieme sa bez neho momentálne zaober, ne, zaobísť. Nedá sa. Proste nedá sa, pretože e, ten fetomaternálny konflikt, ktorý sa akože uvádza, že, vlastne, mm, že komu budeme, akože, či budeme chrániť ten plod aj za, aj za e, cenu, že matke nejakým spôsobom môžeme poškodiť zdravie, ten je vyriešený. Jednoznačne má vždy pre, e, matka tu alebo respektíve by mala byť preferovaná jej zdravie. A viete, samotné tehotenstvo u ženy... Tehotná žena má šestnásobne vyššie riziko, že zomre ako netehotná. Už to je taký zaujímavý, zaujímavý fakt. Akože netvrdím, ale to tehotenstvo zanechá určité e, následky zdravotné, pozitívne, negatívne a tak. A teraz je otázka, či, je, že či my ju budeme nútiť, tú ženu, že za každých okolností tie následky musí niesť. To ja neviem. To je, proste to, to je aj trošku filozofie do toho. Ale ako náhle by sme zablokovali potraty tak ako Poliaci, že úplne, tak oni pôjdu, pretože momentálne už existuje telemedicína už funguje v rámci Európskej únie, ale aj mimo, e, fungujú e, pracoviská, ktoré pošlú potratové medikamenty tej žene poštou. To znamená, žena sa niekde prihlási na webové stránky, pošle im fotku svojej svoje gravidity, popíše, čo sa deje, oni urobia konzultáciu, pošlu, žena užije tabletky potratia a je to vyriešené. Mm -hmm. Takto tak funguje v Polsku, to je publikované. To sa normálne, akože tá, tá sieť tých organizácií existuje. To isté v USA, keď sú štáty, ktoré nemajú umelé potraty, tak to zabezpečí ten susedný štát pomocou telemedicíny. Tak, tak to nie je to, lebo tým pádom my stratíme úplnú kontrolu. Nám tu budú ženy potrácať umelo a my nebudeme vedieť vôbec, akým spôsobom a, a koľko. Tak dobre, tak to otvorme, závedme medikamentózny potrat, evidujme to. Ne, že nám polovica bratislavských žen ide do Rakúska. To je jednoduché, ona vyjde na tú kliniku na, na kraji Viedni, kde má slovensky všetko popísané, dostane tabletku, doma potratia, my nevieme. Tak to správame nejak tak, aby sme vedeli, my sa tu tešíme, že nám každú chvíľu klesá počet potratov, ale to, to neklesá, to oni idú von, tie ženy, alebo si možno, že ja už si myslím, že tá telemedicína, alebo tie stránky už v Slovenčine mm -hmm. si vyžiadajú tabletky. Tak poďme to urobiť inak, otvorme to, poďme to prísne evidovať a poďme to vyhodnocovať každý rok, tak dobre, v tomto kraji, a to budeme prekvapení, lebo všetci si myslia, že to sú tie mladé študentky alebo nejaké nezodpovedné mladé dievčatá, ktoré niekde na diskotéka, to sú druhorodičky, treťorodičky, ktorá otehotne s vlastným manželom a proste nemá na to, aby sa o to dieťa postarala. Tak poďme toto riešiť. Poďme toto riešiť. Poďme im zabezpečiť adekvátnu prístupnú antikoncepciu takýmto ženám. Teraz sú fantastické moderné metódy. Dostane, dajme tomu, hormonálne teliesko na tri roky a nebude, nebude chodiť na potrat a poďme, poďme tých ľudí vzdelávať. V poznaní je, je, je tá najlepšia prevencia. Ale keď to zakážeme, my sa budeme tváriť ako poliaci, že však my potraty nemáme. No máme. Po, polské ženy buď idú fyzicky k nám, fyzicky do Čiech, alebo si to vyžiadajú to, to, to není spôsob. Poďme to urobiť nejak vedecky. Poďme sledovať, kde a v, keď nám to naozaj potom začne v tých jednotlivých kategóriách klesať, tak budeme spokojní a bude to vyriešené. Takže toto si ja myslím. To, že Budeme, dáme dvoj, trojdňovú na rozmyslenie. To by som nejak veľmi aj neriešil, čak, čak dobré, ale napríklad mi to vadí, lebo máme výklad práva, mám od jedného právnika vy, vyložené, že e, medicínsky právnik, že keď je to medicínsky indikovaný potrat, že sa nemusí 48 hodín čakať, ale my radšej čakáme, tak sa bojíme, aby nás náhodou niekto nenarškol ne, alebo ne, nezačal obviňovať, že robíme nelegálne, tak radšej. Ale my, predstavte si, že tá žena na ultrazvuku sa zistí poškodené Aj. dieťa. Odoberie sa plodová voda, čaká na výsledky. Už to je stres, to je, prídu nejaké výsledky, ktoré sú zlé. Ešte 48 hodín musí ďalší čakať. A ona je, tie štúdie jasne dokázali, že žena, ktorá ide na potrad, je už v tej chvíli rozhodnutá tak aspoň týmto, že nám to nejak zrušme, nech nemusia čakať tú, tú dobu a nech môžeme. Viete, a občas sa stane, že, to, že k nám chodia z celého Slovenska rôzne vývojové vady. Príde tá žena aj z Michaloviec k nám a my potvrdíme, že to je vada nezlučiteľná do životom a ona povie, tak by som to tu chcela ukončiť. Ja hovorím, ale viete, vy musíte 48 hodín čakať, choďte domov do Michaloviec no a proste zbytočného. No. A keď ste spomínali to Polsko, do Polska vlastne prišlo už viac ako 1,5 milióna Ukrajiniek a už sa aj hovorí o tom ako veľmi otvorene, že boli znásilňované mnohé, to znamená, že pravdepodobne mohli niektoré otehotnieť. Myslíte, že odtiaľ budú chodiť teoreticky k nám, keďže... To neviem, neviem. Nemáte toto, žiadne ne, vôbec echo? nemám, vôbec o tom to neviem. Ja, my sme zatiaľ nemali takýto prípad. Akože ja viete, človek si vytvorí nejakú v hlave obranu predtým. tým. Ja, ja si to ani radšej nepredstavujem. Že čo to čo to sa tu na tej Ukrajine deje a si to radšej nepredstavujem, a teraz príde takáto ubolená žena a, a, a ktorá vlastne už nikdy nebude mať normálny život. A ešte Ne, Neumožníme ani, ani, ani takúto základnú medicínsku službu. To ja, ja radšej nad tým ani nerozmýšľam. Ale nemáme. našťastie my s týmto nemáme, nemáme skúsenosti a ani, ani nejak. Dúfam, že nebudeme. A za tento svoj postoj ste sa stretli aj s nejakým hejtom od, ja neviem, od tebe, ja, príslušníkov však... církvy. Ale... Ale, ale ja už by som na, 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 o tom ale však viete, že uh tuším, bola nejaká petícia za moje odvolanie. A tuším, si spomínam. Áno, bola, bola, ale to bolo tiež, ja však, keď mám teraz, môžem sa k tomu vyjadriť, to bola, pozrite, na všetkých konferenciách ultrazvukových, čo sme sa bavili vždy, aj v zahraničí, bolo, prosím vás, len hlavne nepúšťajte pulzný dopler do srdca plodu. Lebo to bol taký zvyk na, aj na Slovensku, že... Akože pre... citové vydieranie pre tú matku. Ani nie, ja, myslíte? sa, že, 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 že lekár chcel, práve aj keď to, ona chcela byť tehotná a tak, tak pustil doplňa a počuli to, tých, to, to to, tej krvi. Tak tá maminka sa tešila, že som počul akciu a aj ten doktor si to robil v dobrej vôli, ale všade sa hovorilo, nerobte to, lebo ten púzný doktor doplňa má tak strašne veľkú energiu, že v tom srdiečku môže vyvolať veľké teplo a zbytočne Aha. sa to robí. Dokonca bola... <kým> nejaká štúdia aj u nás niekde na Slovensku a viem, že vtedy pediatri vystúpili, že vlastne, že, že oni tam merali to teplo priamo v tom srdci, keď to tam robili a tí pediatri hovorili, že a mali ste vôbec súhlas etickej komisie na takéto niečo, však to je experimentovanie náplodov. A tak viem, že sa o tom strašne veľa diskutovalo a tak aj tak som vedel, že sa to niekde robí. No a do toho mi zavolala pani z novín a sama spýtala, že takýto... Uh, nejaký návrh je, že sa to bude musieť tým ženám púšťať. A ja som do toho zareagoval, že to je úplne nezmysel, že všade sa hovorí, že proste ten dopler do toho 10. týždňa by sa do toho srdca nemal púšťať. Nejak takto som zareagoval, že ešte dokonca až tak lebo ma to prekvapia, som vôbec nevedel. No ale to som nevedel, že takáto diskusia už prebehla v Amerike. Pretože aj tam sú takéto ultrakonzervatívne ultra kruhy, ktoré toto chceli nejak zaviesť. To som netušil. A dokonca to tam tiež sa to úplne rovnakým spôsobom riešilo vzájomnými hejtami a všetkým a teraz museli ustúpiť, lebo v niektorých tých republikánskych štátoch museli tí odborníci ustúpiť. Bol tam také... A to som aj vôbec netušil. No a do toho samozrejme sa chytili títo naši, ktorí už to poznali, túto agendu, že to v Amerike prebehlo, tak urobili petíciu za moje odvolanie, že som nekompetentný. Ja som potom dostal podporu aj z Nemecka, z ultrazvukovej spoločnosti, lebo Nemci sú na toto veľmi hákliví. Tam dokonca v Nemecku uh, je veľký boj aj proti tzv. baby kino, že aby sa nerobili 3D ultrazvuky len tak na prijanie matky, že to môže mať svoje nežiaduce veci. Z Nemecka, z Čech mi napísali a, a, a myslím, že aj zo Švedska. Ja som už bol pripravený, že keby sa to riešilo, že budem mať argumenty. No a musím povedať, že sa ma zastala aj výbor odbornej spoločnosti, aj pán dekán, aj tak, lebo to bol taký, viete, zhodne, raz zobudíte a idú vás odvolávať len za to, že ste niečo povedal do novín, čo, čo, za čím si doteraz stojím. Potom viem, že aj očiari, lebo pustiť ten dopler do oka je veľmi nebezpečné, toho vyvíjajúceho sa embria a tak, takže bolo to také, no a potom sa urobila kontrapetícia, obidve mi nerobili radosť a bolo to také. Ja dúfam, že že už sa toho nedošiel, takýchto blbostí. Takže dúfam, že zostanete aj na Slovensku. Máte ja aj... taký plán, hej? No, možno, že budeme všetci utekať do Nového Zelandu, čo no, To je pravda. No, ja som teraz ma na Facebooku moja prateta z Kanady oslovila, tak som radosne, radosne jej odpovedal, že žijete a my sme tu, keby bolo treba. Tak... No ale ja verím, že to všetko sa nejakým spôsobom, aj keď už sa snažím, ani nevnímať, lebo ten posledný taký nejaký podkaz s Mišom Vašečkom, čo je môj kamarát z gymnázia. A on je vždycky, on ma tak strašne rozumne hovorí, čak doho poznám. No a ten posledný podkaz, ten záver mi, mi zobral chuť do života. Akože myslím, že Bol veľa pesimistický. Veľce, čo sa týka vývoja na Ukrajine. Veľice. A ja sa obávam, že, že, dúfam, že ne, že sa mýlime všetci a že to tak nebude. Budeme si to želať. Ďakujem ano. veľmi pekne ja za veľmi Pekne, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás sledovali. Uvidíme sa aj na budúce.